Adaže Rúžička bude zápasiť o titul napriek tomu, že ho pred týždňom obvinila polícia. Organizácia RFA mala tento týždeň tlačovú konferenciu, kde sa ukázali tváre víkendového turnaja, ale oznámili tam aj novinky do ďalších mesiacov a najväčšiu pozornosť si získala práve správa, čo sa týka turnaja, ktorý je oznámený na 11.11. .11. Už v magazíne som hovoril, že na rovnaký dátum a do rovnakého mesta oznámili podujatia ako Real Fight Arena tak aj IM Fighter. No a to sa promotéri rozhodli vyriešiť tak, že spojili sily a usporiadajú spoločný gala večer na štýl zápasníci RFA vs. zápasníci IAF. A zatiaľ čo mená ako Humburger, Hošek, Monster, Orlov, Krč či ďalší slubujú dobré súboje a celý ten koncept znie zaujímavo, tak obsadenie Tadeaša Rúžičku do titulového zápasu za aktuálnych okolností je už poriadnym prekvapením. Samozrejme asi vám neušlo, že zápasník známy pod prezivkou Mavar čeli teraz už aj obvineniu polície. Už niekoľko týždňov sa rieši video, na ktorom má fackať a nadávať bezvládnemu mužovi, ktorý je v bezvedomí a toto video si mal údajne pridať na Instagram on sám medzi okruh blízkych priateľov. Video si ale niekto nahral a šírilo sa internetom, no a o prípad sa začala zaujímať polícia. Tej sa medzičasom podarilo zistiť identitu muža, ktorý je na videu v bezvedomí, získala viac informácií a televízia CNN Prima News potom akurát pred týždňom informovala o významnom posune v tejto kauze. Polícia vraj nazbierala zásadné dôkazy, ktoré majú dokázať zápasnú vlastníkovú vinu a obvinila ho. Mieli už stotožnili a i vyslechli poškozeného muže, kterého sme hledali i skrze média. Následně na základe získaných podkladů zahájili trestní stíhání proti konkrétnímu muži a to pro trestné činy ubližení na zdraví a výtržnictví, za což mu v případě odsouzení hrozí až tří letí pobyt zamřížeme. Rúžička sa medzičasom vyjadroval iba minimálne. Zpočátku sa spomínala údajná obrana priateľky, neskôr slovne zaútočil na moderátora spomínanej televízie Michala Janotku tiež uviedol, aby ľudia neverili bulváru. Po dlhšom čase síce prelomil mlčanie a na sociálnych sieťach poslal odkaz, kde hovoril o tom, že nie je žiadny násilník, nestotožňuje sa s tým a je mu ľúto, že to ľudia videli. Potom hovoril o tom, ako motivuje ľudí a že sa chce vrátiť k zápasom a aj neskôr pridal niekoľko odkazov o tom, ako vraj motivuje svojich fanúšikov. A teraz sa objavil na tlačovej konferencii RFA a IAF, kde oznámili jeho zápas o titul podľa postojár pravidel Real Fight s Jacobom Mikulom. Tento súboj sa má konať o dva mesiace práve na spoločnom turnaji oboch organizácií. A čo povedal Rúžička na tlačovej konferencii, vraj si zažíval ťažké obdobie. Tak som hlavne šťastný, že som teď tady a že nejaký zápas vôbec je. Miel som teď ťažké období, uh... Kdysi všichni pobavili se na můj účet a musel jsem tomu čelit, no jsem takhle odrážel kůlky sem a tam a moc jsem s tím dělat nemohl. Takže jako příprava úplně ideální nebyla, začal jsem v srpnu uh, měsícem přípravě, teprve do toho teď šlápnu, teď je září, Rúžička doposiaľ nepovedal nič konkrétne o tom, aká je teda tá jeho verzia toho, čo sa malo stať. Po informáciách o obvinení zastvrdil, že taký priestor v televízii nedostal ani po výhre na majstrovstvách sveta a na otázku prítomných novinárov na tlačovke reagoval, že sa naďalej nebude vyjadrovať k prípadu. Tak ja som neodstrihl jenom média, od... udialo mi to trošku nadhled nad lidma, ktorý mám kolem seba. A v nejtěžších časách vždycky poznáte, kdo při vás stojí, takže i mi to strašně dalo. A jestli mám nějaký vzkaz pro ně, ať vydržej a počkej, až já ani o ničem mluvit nemůžu. A to je důvod, proč jsem se k tomu nevyjadřoval, protože uh, se to hnalo až do takové do vlny, že prostě na to nebyla odpověď a cokoliv bych řekl, tak by mě dostalo přesně tam, kam si většina lidí přeje, ale tam já nechci. Chci zápasit když už tak bude, ak bude zápas, je tam klinie. Prípad okolo Rúžičku ešte pred dvomi mesiacmi veľmi jasne komentovali tie najväčšie zápasnícke osobnosti našej scény. Procházka, Vek, Vémola, Dvožák či Kincl odsúdili konanie, ktoré je vidieť na neslávne známom videu. Ešte krátko po prevalení tejto kauzy promotér RFA Marhanský kritizoval postoj jedného zo šéfov oktagonu Novotného za to, že dal ružičkový rovno ban. Organizácia však v zápetí predsa uviedla, že až do vyšetrenia kauzy nebudú vynášať rozsudky a počkajú na vyšetrenie polície. Na záver prehlásenia dopísali, teraz budem citovať: "Samozrejme do Okamihu, kedy táto situácia nebude celá vyriešená, tak sa zápas o titul pozastavuje." ale to už dnes neplatí a jeho titulový zápas oznámili paradoxne týždeň potom, ako sa už vyšetrovanie poholo, policia dokonca rúžičku obvinila a zahájili trestné stíhanie. A hoci samozrejme platí prezumcia neviny, čo je častý argument okolo tohto prípadu, tak faktom naďalej je, že prípad ani zďaleka nie je vyšetrený a uzavretý. Čo sa teda za ten čas v očiach RFA zmenilo? Bližšie sa potom Boris Marhansky vyjadril napríklad v rozhovore pre Sport.cz, kde uviedol, že ho presvedčilo to, čo mu povedal Ružička a jeho právnik. Toto sú slova Marhanského. Potrebovali sme si k celej situácii zistiť viac informácií, riešili sme to s Tadeášom a jeho právnikom a počúvali sme si, ako to všetko bolo. Je škoda, že právnik neodporúčil Tadeášovi vyjadrovať sa, pokiaľ to nebude celé uzavreté. Ľudia by potom mohli mať na to iný pohľad. Rozhodol sa takto a mne osobne sa jeho komunikácia smerom k novinárom a ľuďom, ktorí ho kritizujú, nepáči. Myslím si, že by mal mať väčšiu pokoru a možno by mal dať nejaké ospravedlnenie a komunikovať normálne. Tak to vidí promotér RFA a dajte mi do komentárov vedieť, ako vy vnímate skutočnosť, že Rúžička dostáva titulový zápas, aj keď jeho prípad ešte nie je uzavretý a vyšetrený.